Tam ľudia hovoria, že je to nezdravé. To Vôbec nie je pravda. Ešte nižší daj. To vôbec nie je nezdravé, lebo proste hovedzina a bravčovina sa hodí k sebe. Áno, ono sa to proste hodí k sebe, ale odporúčam, aby sa hovedzina varila hodinu dopredu. Áno, a potom dajte tú bravčovinu. Tu máte kolegyňu, áno, ona v tom bielom tričku. To je ona! V tom bielom tričku. Pani Zlatá, poďte sem na chvíľečku, poďte, máme tu intervium. Áno, poďte. No, už ide. Ale idem ja za vami? Takže poďte, kamera. 5. Takže, povedzte im, ak sa varí ten guláš. Ona sa smeje jak piča. Dosť ma víš, jak boli do piči. No a nie?